Takže vítam vás v dnešnej prednáške, ktorá by mala zhrnúť dokopy všetko, čo vieme o stavovom riadení a dokončiť ho. A v druhej časti prednášky si začneme podrobnejšie preberať vstupno-výstupné riadenie. Takže čo sa týka stavového riadenia, máme proces, ktorého vstupujú vstupy, vystupujú výstupy a hlavne, čo nás zaujíma, sú predpokladáme, že vieme merať stavy a teda, čo urobíme s týmito stavmi, je, že zoberieme KC a mínus KC krát X nám dáva riadenie. Čiže stavové riadenie je mínus KC krát X. To je prvá časť. Pričom máme A mínus BKC, musí byť stabilná matica, ktorej póly nám charakterizujú póly uzavretého regulačného obvodu v takejto schéme. V druhej časti sme sa zamerali na fakt minule, že nepoznáme stavy, že toto nepoznáme, a teda, že môžeme používať len vstupy a výstupy. To znamená, zoberieme len vstup a zoberieme len výstup, psilon a u, a pozorovať stavov nám vyprodukuje odhadnuté stavy, ktoré použijeme miesto týchto našich, ktoré nemáme. A tu bola niekde matica KF vo vnútri a vedeli sme, že A minus KFC musí byť stabilná matica, ktorá určuje póly pozorovača. Keď to máme takto nakreslené, tak je potom samozrejme otázka, čo urobí pozorovač s polmi uzavretého regulačného bodu, aký má vplyv. Nestane sa, že keď navrhneme pozorovať, že musíme prepočítať stavovú spätnú väzbu, že už to bude iné, pretože ten náš riadený proces a pozorovač nám nejako zmenia uzavretý regulačný obvod. Takže v prvej časti prednášky by sme sa zamerali na toto. Ano. Čiže vieme, že ten náš stavový opis je AX plus BU. Ďalej vieme, že máme stavovú spätnú väzbu. U je mínus KC, ale teraz už nie je KC krát X, ale KC krát X odhadované. Ano. A plus tam ešte, keď chceme riadiť na nejakú nenulovú žiadanú hodnotu, tak tam pribudne člen, ktorý je nejakým spôsobom prepočítaný zo žiadanej veličiny. Sme tam mali KV krát V, alebo iba V s vlnovkou. No, či máme toto. Ďalej máme rovnice pozorovača. No, čiže ako vyzeral pozorovač? X derivované je AX odhadované plus B krát U plus to naše KF krát Y minus CX odhadované. No teraz vieme, že pozorovač sa snaží, u pozorovača sa snažíme, aby chyba medzi skutočným a odhadovaným stavom, aby bola asymptoticky stabilná, a preto sme to vyšetrovali tak, že sme si urobili E derivované, čiže to je X derivované minus X, odhadované derivované. Áno, to sme robili minule, čiže AX minus, teda AX plus BU minus AX so striežkou minus BU minus KF Y je CX a plus KF CX odhadované. Tie U sa nám tam vykrátili a dostali sme výsledok, že to je A minus A, to je A krát E, a toto tu je minus KFC krát E, čiže A minus KFC krát E.
Takže keď to spojím dokopy, tak náš riadený proces je v tvare AX plus, teda za BU môžem dosadiť, čiže mínus B krát KC krát X odhadované a plus B krát V s vlnovkou. To sú tieto dve rovnice. A zároveň chyba odhadu je A minus KFC krát E. No, chcel by som tieto dve rovnice dať dokopy. Na to by som potreboval, aby nám tam aj v tejto prvej rovnici vystupovala chyba odhadu E. Chyba odhadu. Mohol by som to robiť tak, že by som si sem napísal, zase snáď sa trafím, BKC krát X a plus BKC krát X. No, že tam pridám aj odoberiem to isté. A čo dostanem? X derivované je A minus BKC krát X, to je táto časť. A potom je tam plus BKC krát X minus X odhadované, ale to je E. I takým spôsobom tam dostanem E plus BV vlnovkou. A ešte raz si napíšem tú druhú, nič tam neurobím. Je A minus KFC krát E. Čiže tieto dve sústavy diferenciálnych rovníc nám opisujú uzavretý regulačný obvod. A teda ich spojená dynamika vyzerá ako? Petra, čo bude v prvom riadku? Minus BKC. A minus BKC. Čo krát E je v prvom riadku? BKC. A tu? Dobre. A v druhom? Koľkokrát X? Nula. Koľkokrát E? A minus KFC. A tu je opäť nula. Čiže takýmto spôsobom sa správa dynamika uzavretého regulačného obvodu a vieme, že stabilita uzavretého regulačného obvodu to bude, keď schováme tieto externé premenné, tak tu máme Ľapunovovú, môžeme aplikovať Ľapunovú teóriu na niečo derivované sa rovná niečo krát to isté. Čiže kedy bude, ako bude uzavretý regulačný obvod stabilný, keď táto matica bude mať vlastné čísla záporné. A ako vyrátam vlastné čísla, najmä keď to je matica, ktorá má pod hlavnou diagonálou nulu. Vlastné čísla sú korene determinantu. Čiže je to toto krát toto minus toto krát toto. To minus tam nie je. Čiže determinant tejto matice, tej celej veľkej, bude A minus BKC, determinant tohto súčinu. Ale determinant súčinu matíc sa dá povedať, že je súčin determinantov matíc. Čiže môžem povedať, že to determinant jednej krát determinant druhej. To sú póly uzavretého regulačného obvodu, alebo vlastné čísla tej spojenej matice. A teda vidíme niečo, čo mu hovoríme princíp separácie. Princíp separácie hovorí, že vlastné čísla alebo póly uzavretého regulačného obvodu sa skladajú z pólov,
ktoré nastavuje regulátor, a z pólov, ktoré nastavuje pozorovač. A tieto sa neovplyvňujú, lebo sú násobené. No. Čiže môžeme si ľubovoľne robiť pozorovač a nezávisí od toho, aká bude vyzerať stavová spätná väzba, alebo môžeme si robiť stavovú spätnú väzbu, nebude závisí od toho, aký je pozorovač. Čiže je nám relatívne jedno, tieto dva kroky môžeme od seba odseparovať. A teda tomu hovoríme princíp separácie. No. Stavovú spätnú väzbu navrhneme bez toho, aby sme vedeli, ako je urobený pozorovač. Dobre, čiže máme teda tu na nejaké póly a tu na nejaké póly. To už je dosť veľa všelijakých pólov, ako ich voliť. Čiže čo vieme? Všetky póly dokopy, ich je koľkokoľvek, budeme voliť len 1, 2, ktoré budú dominantné. Čiže tie, ktoré nám určia, akou rýchlosťou sa bude a ako kmitavo bude regulačný obvod fungovať. Áno, čiže tie si zvolíme na základe toho, aké sú póly otvoreného obvodu, aké sú nuly otvorené, teda aké sú procesu póly a nuly na základe toho. Ostatné póly potlačíme niekam. Teraz nikdy neviem, či kam. Skúsme to takto, doľava. Áno, doľava. Čiže budú rýchlejšie. Dobre. To sa týka tejto časti. U tejto časti chceme, aby pozorovač bol dynamický systém, ktorý je rýchlejší ako stavová spätná väzba. Čiže jeho póly budeme dávať 2 až 5 krát rýchlejšie ako tie dominantné procesy. Áno. A druhá vec, ako ich dávame, sme si minule hovorili, dáme ich pomocou Butterwortha, či dáme ich na nejakú kružnicu, ktorá závisí jej veľkosť, závisí od časovej konštanty. Tak. Ak potom uvidíme, že naše odhady sú dosť zašumené, tak ten pozorovač spomalíme. Čiže póly posunieme smerom doprava. Keď vidíme, že to je v pohode, tak ho môžeme zrýchliť.